dnes ideme robiť rýchlovku. Rýchlo! Teda rýchlovka. Keď máte už fakt problém, že Ježišmaria, nemám nič napečené, urobte si šuhajdy a budete šťastní ako blchy. A môžete ich použiť aj ako darčeky. Keď to dáte do peknej krabičky alebo nejakého pohára, s dobrou knihou kamarátka bude šťastná. No, vidíte, že ja už pracujem. Roztopíme si 1/4 kila čokolády horkej s trochou masla, asi s 50 gramami. To musíte sami vedieť, že aké husté chcete. Ono to je také dosť husté, nie je to tekuté úplne. Je to také trošku husté. No, medzi tým si spravíme plnku. Máme tu orechy mleté, úplne naozaj stĺbáčské orechy. Dáme tam cukor. Ale máme i jednu dobrou zprávu. Cukr se dá nahradit květinou. 120 gramov, 100 gramov som dala. Preosejeme ho. Tak, a mali by sme to premiešať. Normálne by z toho mala byť ako taká hmota, ktorú vytvoríme veľmi jednoducho. A síce dáme tam trochu rumu. Vidíte, že sa to celkom vytvorí. Toto by vám mohlo aj stačiť, lebo to budeme normálne dávať ako plnku do toho bonbóna. Ale keď chcete, tak tam ešte šprc vody môžete dať. Môžete dať šprc vody, alebo horúceho mlieka. Tam šprc vody. Tak, a teraz je to už úplne, že super, pozrite. A ideme na tú čokoládu, poďme, lebo tá už, to buble mi to tu mohutne. Dáme ešte maslo. Toto množstvo vyjde asi na 30 kúskov, 30 malých bombónikov. Už to bude, ešte tam mám zo pár hrčiek. Vyzerá je to akurát, ani husté, ani riedke, tak toto má byť, dobre? OK. Z tohto vyjde asi 30 kúskov. Dajte si takéto malilinké košičky bombónové. No a poďme to plniť. Plní sa to tak, že vždycky trošku na spodok. Budem to mať za chvíľku celé ogebrené. Tak, aby mi to úplne nestuhlo, tak túto prvú várku naplním touto zmesou rýchlo. Však to je taká piplačka toto. No a zalievame čokoládou. Ideálne celú tú plnku polejeme. Tak. A na záver na každú šuhajdu dajte orech. Tak, no a ideme pokračovať ďalej. Makáme a investujeme energii tam, kde je to nejdůležitější. No, bezvadné čokoládovo-orechové zázraky, šuhajdičky máte hotové za pár minút. Fantázia. Dobrú chuť vám prajem. Veselé Vianoce.